Áno, áno. Fú. Ľudia, viem, jak to vypadalo, ale nerobil som naozaj nič úchylné. Len som si leštil svoj cicek. Dobre? Priznávam, trošku úchylné to predsa len je. Dobre, trošku dosť. Ale to všetko v tomto videjku. Od obrázkov až po videa, dokonca až odkazy, ktoré nájdete v tomto videjku. Nakoľko dnes sa spoločne pozrieme na Dirty Mind Challenge. V čom táto challenge spočíva? Je to veľmi jednoduché, ja si len upravím vlasy. Je to veľmi jednoduché, už radšej odložím tento cicek z rúk, lebo... Tak, dobre. Vysvetlím vám to. Celá Dirty Mind Challenge spočíva v tom, že budeme si pozrieť obrázky, ktoré sú na prvý pohľad dosť úchylné. Aby ste bližšie porozumeli tomu, čo vám chcem povedať, tak uvediem príklad. Na tomto obrázku môžete vidieť debila, ale v skutočnosti to je... Veď... ľudia... To som ja. Dobre, srandu by stačilo teraz vážne, aj keď toto videjko sa vážne brať nedá, teda aspoň nie s tým obsahom, ktorý v tomto videu bude. Takže ak vám nie je plus 15 alebo 18, tak ho odporúčam vypnúť. Ja viem, že ho nevypneš, ale varoval som ťa, takže ak mamička uvidí ma na nejakej akcii, že zle vychová vašich synov a dcery, tak ja v tom svoje presne mám. Ale niečo iné. Áno. Bez týchto hovadín, dobre? Bez týchto hovadín. Ešte raz, Dirty Mind Challenge. Ale v skratke vám ukážem pár obrázkov, ktoré sú úchylné, teda aspoň vypadajú úchylne, samozrejme nie sú úchylné, no akože vždycky tam je také odôvodnenie, ktoré má úplne hlbokú myšlienku a vlastne zistíte, že také prsia sú kolena baby. Ale v lepšom prípade sú to dva tancujúci pánačikovia. Ku všetkému sa dostaneme. Toto je dnešné video. Teda nie toto je vrba, do ktorej vlastne rie ďateľ, je to nakreslené, preto tu mám vlastne 4, teda bez týchto dvoch použitých projektov alebo kulís, ešte 3 ďalšie papiere. Potom tu mám asi 6 alebo 8 obrázkov na počítači, ku ktorým sa dostanem za malú chvíľku a mám samozrejme obsah o mnoho viac. Tým myslím 6 stránok, na ktorých je asi za 20 obrázkov minimálne na každej. Potom také facebookové derby, facebookové stránky a dokonca videa. Preto pokiaľ bude na tomto videjku cez 500 lajkov, tak natočím pokračovanie. Ak nie, tak ho natočím aj tak. Ešte by som veľmi rád upozornil, že monitor oči nebudem, vždycky vám ten obrázok dám sem, aby ste ho videli v plnej kvalite a oveľa lepšie. Jeden z prvých obrázkov je práve tento. Na tomto obrázku sú vlastne vymenované niektoré názvy takých vecí, dokopy ich je tu 6 a každý z nich je dvojzmyselný. Teda v tom prípade, pokiaľ z nich zoberiete aspoň jedno písmenko, tak napríklad, jak rýchlo dokážeš prečítať tieto slova za sebou? No, viete, ja už som si ich párkrát čítal len kvôli tomu, že som ich upravoval z čierneho pozadia práve na biele, aby boli vidieť aj na kamere. Ich pozrite a momentálne môžete prečítať bez tejto nápovedy dole. Tak, každý správny chlap, alebo aj žena samozrejme, ktorá ovláda aspoň troška primitívnu angličtinu, vie, že boobs, nie, to sú books. Alebo, no, v skratke by to mali byť booky, ako knihy, ale takto keď tam doplníte to b, lebo to sa vám úplne, normálne to tam vidíte, normálne tam cítite, že to má byť, tak z toho vzniknú prstia. Druhé, nie sú kondomy, ale iba random, akože náhodný, hej? Ale tak vieš, život je pes a tu nás sa to úplne potvrdzuje. Tretie nie je fakt, takže nemusíte nikoho fakovať, je to len fork. Štvrté není penis, ale vlastne čo to... pens. Aha, to nechajme tak. Piate není pasy, alebo jak to teda náš obľúbený prezident rozpráva, tak viete čo je to? Pusy? Myslím, že se to vyslovuje pusy, ale vím, co myslíte. Kurva. Dosť. A sex? Ja som to povedal. A šieste nie je sex, ale six, lebo six je akože 6. Chápeš? A nie je to sex, takže vlastne niečko vymeň záčko. Proste chápete, toto je neskutočne účelné a sú takéto vlastne aj v slovenčine, sú takéto aj v češtine. Tie uvidíte keď tak v budúcich videjkách. Je taký test na začiatok, skvelý na rozhoranie, takže ešte raz do komentárov mi za 6 sekúnd napíšte, čo tu vidíte. Ďalší obrázok, ktorý som si pre vás prichystal, je tento detko, ktorý si niečo užíva. Len momentálne neviem, že či si užíva to čítanie knihy, alebo toho, že taká... asi kniha fajčí. Samozrejme podotýkam, že všetky obrázky majú také určite vysvetlenie, ako je napríklad tieto dve prsia. Teda 4? Ne, to sú vlastne 4 tancujúci panáčikovia. A už ich vidíte? Aby som vysvetlil, toto je jeden panáčik, tak tu má ruky, tu má hlavičku, trup a noha a tu je vlastne panáčik zrkadlovo otočený. Ako sa nad tým pozastavujem, tak už tu mám vlastne len tie isté obrázky a potom takého toho kyklopa geovského, ktorého si môžete nájsť napríklad na Brazersi. Ďalším obrázkom práve táto slečna, ktorá si asi cez leto, no, jak to povedať slušne, dopreva na nuk.
Aj keď môže to vypadať, ak to chce vypadať, ale táto slečna si naozaj dopriava na nuk. Vidíte tento palec? Tak práve ten palec je momentálne aj tu. Ale s tým rozdielom, že na tejto fotke vypadá troška viac ako, no jak to nazvať, no však vy viete. Táto fotka sa aspoň orgánovo podobá tej minulej, akurát s tým rozdielom, že autor tejto fotografie ju vytvoril úmyselne. Ľudia, tak zjesť takýto zemiak si zaslúži Nobelovú cenu. Teraz chválne, myslíte si, že sú aj súťaže, kde sa hodnotí tvar zemiaku? Lebo viem, že zvyčajne sa hodnotia teda tie veľkosti melónov, tekvíc, pumpkinov a podobných somarín, ale hodnotia sa aj veľkosti a tvary. Fakt by ma to zaujímalo. Myslíte si, že tento tvar by mohol vyhrať prvé miesto? Pre všetkých, ktorí by si na týchto fotkách chceli náhodou honiť. Tak všetky nájdete v popise v tej najlepšej kvalite. Aj keď toto sú kolena. Samozrejme, potom sú tu už klasiky, ktoré ste videli na začiatku dnešného videa, takže pokiaľ tu je 500 lajkov, uvidíte pokračovanie. Nemusíte sa bať, tu kontentu je neskutočne veľa, budem na budúce točiť aj obrazovku, aby sme sa mohli do týchto Dirty Mind challengeov ešte viacej ponoriť. Dobre, tak čau.